Je nás, hovorím, C40, vyberalo sa tam na zálohách, ešte to viem, bývalé mene 18 miliónov korún na zálohách. A stav je vlastne taký, že my sa k tomu nedokážeme ani dostať, ani si riešiť situáciu. Šramotí a neon, kde tu nesvietí, ešte, že sa po tme nebojím. Ideme do Bernolákova, kde takmer pred rokom skolaudovali nový obytný dom. Má tam byť okolo 120 bytov, celé to vyzerá veľmi pekne. Akurát, že v čase kolaudácie tam nastali nejaké vážne problémy s bývalými majiteľmi pozemkov, potom nastali problémy medzi ľuďmi v tej firme, ktorá to stavala a vyústilo to do takého stavu, že v súčasnosti není jasné, komu ten dom patrí. Dom je zablokovaný rozhodnutím špeciálneho prokurátora, nesmie sa s ním nakladať a ľudia, ktorí si tam kúpili byty na základe zmluvy o budúcej zmluve, sú teraz bez peňazí aj bez bytov a na krku majú pôžičky, ktoré sú im úplne zbytočné. V dnešnej súčasnej situácii sa nachádzam ja a ďalších zhruba 40 ľudí v takej situácii, že nemáme ani zálohy a nemáme ani byty. S tým, že o to je to ešte horšie, že si nemôžeme riešiť našu situáciu, lebo máme uzavreté zmluvy o budúcej zmluve, ktoré súčasný konateľ spoločnosti Glanzhaus alebo konatelia nechcú vypovedať. A tie zmluvy nás zaväzujú, že kedykoľvek keď nás vyzvu, či teraz za 2 alebo za 10 rokov, sme povinní pristúpiť ku kúpe. A keď to vlastne nekúpime, tak dá sa ten náš súhlas nariadiť súdom. Nikto nevie, ako sa bude situácia ďalej vyvíjať. Všetko záleží od toho, ako dopadnú súdne spory, ako dopadne vyšetrovanie generálnej prokuratúry. Všetci sa tvária, že oni nie sú na vine, že na vine sú tí druhí, ale výsledok je ten, že tí ľudia, ktorí tam kúpili tie byty, momentálne sú v absolútnej neistote a nevedia, čo majú ďalej robiť. A ohľadne tohto, tam by to vyšetruje generálna prokuratúra špeciálna, ktorá to vlastne tiež zablokovala a to je vlastne najväčší problém. Lebo keď tam prebieha trestné stíhanie, tak nikto s tým nemôže robiť nič. Čiže v podstate ide o to, že bývalí majitelia a údajní terajší majitelia sa medzi sebou súdia. Áno. Vyšetruje to špeciálna prokuratúra, tá vám byty zablokovala, hej? Áno, tá zablokovala, vlastne tej firme zablokovala, alebo tie byty sú písané na tú firmu Glanzhaus, akokoľvek narábať s majetkom, dokým prebieha vyšetrovanie. S tým, že my sme tam dávali aj tí budúci vlastníci nejakú námietku, aby to nejak odblokovalo, aby aspoň nám, čo máme zmluvy, s tým, že oni v to nevyhovorili, lebo nás neberú ani ako účastníkov konania a vás vôbec už neberú ako poškodených. Preto sme to dokonca jediní vlastne poškodení. Čo sme kto za ľudia? Snáď ma nerozhádže nejaký pán Burčík zo SME. No nerozhádže. Pán Burčík môže o mne napísať, čo chce. Môže povedať ktorákoľvek televízia, čo chce. Nezlakol som sa iných ľudí a nezlaknem sa ani médií. Pretože ja tvrdím jednu vec, že mám pravdu. Ja tvrdím jednu vec, že poškodení ste tu vy a firma pani Šlachtovej, na čo sa ale bohužiaľ zabúda dnes. To nikoho nezaujíma. Všetkým tým, ktorí tam dali peniaze, tie byty dneska nebudú chcieť kúpiť, tak aj tým ľuďom vrátim peniaze. To, čo som minule povedal, že neviem, či sa to bude dať, aj tým vrátim peniaze. V nejakom časovom horizonte a v nejakej výške. Ja som prišiel napríklad s návrhom, že sa s vami dohodnem, spojím sa 6 ľudia dokopy, ktorí majú po 15% vložené, je to 90%, aby ste nám dali jeden byt v tej hodnote a budeme si ho my riešiť ako predaj. Ale tu 10% zľavu. Dohodnúť sa dá na všetko. Dohodnúť sa dá na všetko. Ale na dohodu musia byť dvaja. To, že pán Kočner na začiatku hovorí o 10%, tak dneska ste povedali 30, teraz mňa zaujíma, že 30 myslíte 15 kauciu a plus 15?
Tam ste sa asi pomýlili, pán Kočner. Viete čo, ja vám jednu vec, pri tých peniazoch, čo mi nechal Lipšic poslať z Cypru, či odkiaľ to bolo, ja sa na 5% môže vyhodnúť, kľudne 15. Prvý človek, ktorý sa za vás postavil, a to zabudli médiá povedať, bol bývalý generálny prokurátor pán Trnka, ktorý urobil prvý krok k tomu, aby tá nehnuteľnosť mohla byť odblokovaná tak, aby vy ste dostali svoje byty. Keď to Trnka podpísal, bolo to uvoľnené, je možnosť toho, aby nám to pán Kočner dal, tak treba pomôcť v tomto. Treba tam pravdu napísať, že existujeme. Že aj nejakí ľudia existujú, čo majú tie byty. Ale to by nešlo. Treba pomáhať v súlade so zákonom. A to je protizákonné. To je protizákonné, keď pomôžete nám. Mňa nezaujíma, či tá bytovka stojí 10 miliónov eur, alebo 12, alebo 15. Mňa zaujíma len ten jeden jediný byt a tých 500 000 korún, čo sme za to dali. To napíšte. A viete, kto je majiteľom toho bytu teraz? Ježišmáne, však to nestačí ma ani sledovať. Majiteľom toho bytu by mal byť zatiaľ stále OTP banka, nie? Majiteľom bytu je firma KPR, ktorá je v konkurze. No tak nech nám ho predá a bude svatý pokoj a nech sa súťa firme, ktorá dokonca sídli presne na tej istej adrese. Nemyslíte si, že pána Burčíka mám rád, pretože píše klamstvá, blúdy a polopravdy. Áno? Najradšej by som ho chytil za krk a zvládil by som ho. Ale kašlem na to. Ja ho mám rád pre jednu vec. Lebo pán Burčík dneska sem prišiel, ja mu ďakujem, že prišiel, ja mu odpúšťam všetko to, čo si o ňom myslím, už ho nechcem byť. A chcem len jednu vec. Rozprávajte sa s ním, povedzte mu svoj príbeh, nech ho pán Burčík uverejní, tak ako 10 dní písal o tom, čo sa stalo. Nech píše o vás. Nejde o Kočnera, nejde o Trnku, to je nejaký politický boj, o to, či bude generálny prokurátor Čentež alebo niekto. To týchto ľudí vôbec nezaujíma. Im je to jedno. Oni si zaplatili a chcú svoj byt. A v tomto štáte vymožiteľnosť práva sa rovná nule. Nule. Ma tu nás zaujíma, jak sa vieme dostať v rámci dražby k bytom. Kto tu dokáže garantovať, že ja sa dostanem k tomu bytu? V rámci dražby, keď niekto prihodí 10 eur. Poďte sa spýtať pána Lipšica a pani Žitňanskej. Obidvaja majú... Oni si prihrievajú polievočku, mňa oni vôbec nezaujímajú. To si povedal teraz svetú pravdu, že oni si prihrievajú polievočku. Ja vám poviem jednu vec. Ako žiaden z politikov ma nezaujíma, ja vám poviem jednu vec. Dá sa to? Dá sa to. A ja vám to viem garantovať. A nepoviem vám teraz ako... Ale viem vám to garantovať. A keď nie, dostanete odo mňa svoje peniaze. Lebo si verím, že sa to dá. Čo z toho budete mať? Lebo ja teda fakt ja nečítam SME. Ako nič z toho nebude mať a vráti mi moju kauciu. Čo? Dobrý pocit. Aj prosím vás, dobrý pocit. Keď pôjde do politiky, tak máte hlas. Nepôjdem do politiky. Dajte pokoj. Už som tam osprostil. Spravíme guláš. Guláš spravíme na konci. Ja som povedal, čo som mal z kauzy Kia. Minus 400 000 korún. A nemusíte mi veriť. Nemusíte mi veriť. Výbor pre obranu a bezpečnosť berie na vedomie informáciu o vyšetrovaní prípadu podozrivého prevodu nehnuteľnosti Glens House v Bernolákove podanú doktorom Dobroslavom Trnkom. To je za návrh tohto uznesenia. Čokoľvek vám poviem, bude prevrátené. Ja sa budem vyjadrovať dnešného dňa pred príslušným policajným orgánom, takže potom nevidím dôvod, aby ste ma nemohli opýtať aj na takéto veci. Ale odstúpite z funkcie námestníka? Nerozmýšľal som za tým na tým. Nemyslíte si, že je na to čas, aby ste na to pomysleli? Budem sa s tým zaoberať. Prečo ste povolili ten prevod tej budovy, keď to prokurátorka špeciálnej prokuratúry zaistila? Ja mám taký dojem, že ste ma dnes dobre nepočúvali, keď som dával vysvetlenie na výbore. Mohli by ste to vysvetliť aj nám, veď to budova... Prečo ste napísali ten list? Nemala zmeniť najprv. Pán Trnka, prečo utekáte? Nemyslíte si, že by si tí ľudia, ktorí o tie byty prišli, zaslúžili nejaké slušné vysvetlenie? Ľudia, ktorí o tie byty prišli, by si zaslúžili vysvetlenie z vašej strany, prečo ste sa im doposiaľ ani jedno médium nevenovali a prečo ste im nepovedali ani jednu najmenšiu otázku a prečo ste sa ich neopýtali, Čiže je to naša chyba? akým spôsobom
Ale nebolo úlohou toho zaistenia, že tá budova nesmie zmeniť majiteľa? Proste nespáchali ste v tomto trestný čin, keď ste to povolili? Necháte to na vyhodnotení orgánov, ktorí k tomu majú čo hovoriť? Necháme, ale chceme sa povedal aj váš názor. Nepočul som to. Má na to iný právny názor ako vy. To nie je vylúčené. A nemali by ste teda odstúpiť z tej funkcie toho námestníka? Budem nad tým uvažovať. Kedy sa si rozhodnúť? Budem na tým uvažovať. Zrušil som súhlas s prevodom vlastníctva nehnuteľnosti, ktorý bol daný listom pána doktora Trnku. Podľa nášho názoru právne účinky zaistenia týchto nehnuteľností aj naďalej trvajú. To znamená, vec je zaistená tak, ako rozhodla prokurátorka špeciálnej prokuratúry. Celý čas vyznačenie tohto zaistenia bolo na liste vlastníctva a je tam aj doteraz. Tým pádom aj bude. To je prvá vec. Druhá vec, preskúmaním jedného rozpisu sme došli k záveru, že určite došlo k porušeniu zákona a preto sme podali protest, pretože podľa nášho názoru kataster pochybil tým, že sa nevenoval určitým okolnostiam pri povolení vkladu vlastníctva prevodu tejto nehnuteľnosti. Som si pohovoril s pánom doktorom Trnkom o tom, že prečo k tejto veci došlo a o jeho názoroch. Jeho názor je taký, že postupoval správne, že iným spôsobom nebolo možné dospieť k tomu, aby sa poškodený dostal k tejto veci, aby vec sa začala používať spôsobom, aký má byť používaná, pretože v súčasnosti chátra. Pri tom skúmaní som sa zaoberal ešte aj ďalšou otázkou, že či konaním pána námestníka doktora Trnku, že k čomu vlastne došlo. Záver mám pomerne jednoduchý. Nebola nikomu spôsobená škoda, pretože vec bola vydaná poškodenému. Nikto sa neobohatil, pretože ak poškodený tu mal vec predtým, tak sa takisto nemohol na tejto veci ani obohatiť. Celé trestné konanie, o ktorom môže hovoriť pán špeciálny prokurátor, nebolo jeho krokom zmarené a teda výsledok, ktorý chcel dosiahnuť takýmto prostriedkom, nemal negatívne črty a negatívne dôsledky. Podľa vás to konanie pána Trnku bolo v súlade so zákonom, či on bol oprávnený takýmto spôsobom konať? A potom, či ste vôbec riešili tú skutočnosť, že na základe tohto konania sa tá nehnuteľnosť následne dostala na úplne inú firmu, na firmu ľudí blízkych Marianovi Kočnerovi? Ako som už povedal, zaoberali sa tým, aj čo pán Trnka v tejto veci vykonal a sme si to vysvetľovali. Z tohoto dôvodu bol podaný ten protest a zobratý jeho súhlas k prevodu nehnuteľnosti, pretože mám iný právny názor. Čiže otázku toho právneho riešenia, ja mám na to celkom iný pohľad a preto som prijal tieto opatrenia, ktoré generálna prokuratúra spravila. Pokiaľ sa týka jeho osobného vzťahu s pánom Kočnerom, a či teda pán Kočner je v tej firme, a to som si dal vyhodiť aj výpisy z obchodných registrov, pán Kočner sa tam nenachádza. A či sa to robilo v prospech alebo neprospech pána Kočnera, toto neviem povedať, ale je mi to dosť jedno, kto za tú firmu je, to znamená GAP je spoločnosť s ručením obmedzením, ale jednoznačne som dospel k záveru, že tam bol porušený zákon a že teda nie je možné súhlasiť s tým, že ten prevod na túto firmu bol uvedený. Ste teda vraveli, že to konanie pána Trnku bolo síce v rozpore so zákonom, ale že tam nevidíte podozrenie z trestného činu. Znamená to, že celý tento prevod, ktorý sa skončil u pána Kočnera, ktorý momentálne vystupuje ako človek, ktorý rozhoduje o tých bytoch a o tej nehnuteľnosti, celý tento prevod nemá charakter podozrenia z trestného činu a pán Trnka naďalej má vašu dôveru a bude naďalej námestníkom na generálnej prokuratúre? Otázka toho, či pán Trnka spáchal alebo nespáchal trestný čin, je na tom, kto by začal trestné stíhanie. Ten musí posúdiť, či všetky tie náležitosti
ospravedlňujú, že tu došlo k trestnému činu. A to k akému, to môžeme tiež o tom diskutovať. A nerád by som ako robil teda záver, že či je to tak, tak. Ja som si dal vysvetliť, ešte raz opakujem od pána Trnku, čo ho k tomu viedlo a pozrel som si aj dôsledky. Tam som skonštatoval, že nie som spokojný s jeho názorom a stanoviskom. Poviem otvorene, že som sa pýtal aj napríklad, prečo je tu podpis námestník generálneho prokurátora. Ako trestný námestník. Tak bol prekvapený a povedal, že zrejme došlo k omylu. Lebo on vo viacerých prípadoch, keď buď nie som prítomný alebo inokedy, podpisuje za mňa viaceré rozhodnutia. No tak nemôžem teraz ako diskutovať o tom, či došlo k omylu alebo nie, pretože určité osobné a vnútorné pohnutky nevieme preskúmať. A teda naďalej má vašu dôveru? Urobil som určité opatrenia, lebo dôvera je jedna vec a druhá vec je dôveruj, ale preveruj. Urobil som určité opatrenia, aby sa podobným situáciám zamedzili. Aké opatrenia môžete povedať? Veci, ktoré bude mať špeciálna prokuratúra, budem podpisovať zásadnú veru. Nesúhlasím s tým, aby to podpisoval niekto iný. Keby som mal na základe týchto skutočností odvolávať ktoréhokoľvek z prokurátorov, pretože mám na stole v týždni veľa rozhodnutí, kde podpisujem iné rozhodnutie, kde konštatujem, že ten a ten prokurátor mal rozpore so zákonom, alebo to nezdôvodnil náležite a zrušujem jeho rozhodnutie, no tak by som ho mal tiež odvolať. To znamená, vo všeobecnosti musí mať 1 meter. Ak som sa nedotkol ostatných prokurátorov, ktorí rozhodli podľa mňa nezákonne a zrušujem ich rozhodnutia, alebo podávam opravné prostriedky proti rozhodnutiam súdov, ktoré považujem za nezákonné a tí sudcovia tam zostávajú, tak Trnka asi nemôže byť v tomto ohľade výnimka, pretože Trnka urobil presne to isté, čo som zrušoval v iných veciach. To znamená, rozhodol podľa mňa v tej situácii v rozpore so zákonom, ale nemá to dôsledky a následky, ktoré sú buď škoda, alebo tam nevidím za tým zištnosť alebo iné pohnutky. Generálna prokuratúra dnes, a respektíve jej vedenie, neobhajuje verejný záujem, ale súkromný záujem konkrétnych osôb. Preto by sme chceli vyzvať úradujúceho generálneho prokurátora Tichého, aby okamžite z funkcie odvolal svojho námestníka Dobroslava Trnku. Aby zverejnil a odpovedal na to, koľko takýchto podpisov ešte existuje na generálnej prokuratúre v iných kauzách. Aby predložila generálna prokuratúra navrhnutá parlamentu na budúci týždeň správu o vyšetrovaní tohto prípadu, ktorý je zahalený rúškom tajomstva. V slovenskej politike sa podľa mojej mienky rozmohol naozaj nový trend, a to mlčať k vážnym veciam. Dobroslav Trnka mlčí, prečo podpísal to, čo podpísal, prečo umožnil prevod bytovky na svojho priateľa Kočnera, ale hlavne, a to je podstatné, mlčí prezident Slovenskej republiky, ktorý má odpovedať na otázky, kedy vymenuje nového generálneho prokurátora za generálneho prokurátora. Dnes sa ukazuje, komu vyhovuje situácia na generálnej prokuratúre. Vyhovuje pánu prezidentovi Kašparovičovi, vyhovuje premiérovi Ficovi. Ak by bol vymenovaný zvolený kandidát docent Čentež do funkcie, tak by k takémuto podvodu, k takejto situácii nikdy nemohlo prísť. Viete veľmi dobre, že už dlho sa verejne hovorí o vplyve kontroverzného bratislavského podnikateľa na politikov, na štátnych úradníkov v Bratislave. Dlho sa v Bratislave šušká o jeho vplyve na generálnu prokuratúru. Dlho sa šušká v Bratislave o tom, ak chcete niečo vybaviť, obráťte sa s dôverou na Kočnera. Pozerajúc na nečinnosť vlády v tomto smere, na nečinnosť vládnej koalície, na to, že odmietal na tieto témy diskutovať v parlamente, tak naozaj je na mieste sa pýtať, komu tento systém je.